ty by si čo urobil na mojom mieste, keby ti Hadrid dala takú ponuku, čo? Presne to, čo teraz ja. Lebo Adam je na rozdiel od vás chlap. Vám nenapadlo, aké to môže mať výhody? Dopredu vedieť o všetkom, čo zamýšľa, pripraviť sa na to? A teraz akože čo? Budete jej donášať na nás a nám na ňu? Čo? Budete sa nám tu hrať na dvojitého agenta? Hoci ste neboli schopní nám prezradiť ani ten jej trápny nápad s tou odpornou škatuľou. Lebo som o tom nevedel. A navyše je to banalita. Je banalita? Áno. Tak držať bobríka, mlčania za Zuzanou, to je jedna vec, ale bez boja sa pchať do zadku tej odpornej krave, to je čo? Ako viete, že bez boja? Hodili ste si mincov? Dobre, prestan po ňom skákať, má pravdu. No keby si bol ty dobrý riaditeľ, nebola by tu. Aha. Adam, a ty čo? No, čo hovorí tvoje tretie oko? Koľko dávaš tej odpornej krave? Rok alebo dva? A? Čo si myslím, ja je absolútne nepodstatné, podľa mňa s teba hovorí. Urazená pícha. Idem ešte za Valikou vypýtať si jeden tento ambrozistický nápoj. Pekný deň, pán Emer. Vzali ste mu primariát? Vzali. Nebude za vás kopať, keď budete riešiť takéto hlúposti. Toto.